Máš? Let's go! Bože, toto je rýchlo. Pali? Zvládli sme to. Save our souls. Počkaj, to ide na nás mierí. Skoro ti to vyšlo, no. Pozor! Tam to je rýchlosť. No servus. Kde išiel Aďo? Skúška urobená? Ako dobrý študent si priniesla aj tašku, na ktorej sa budeš šmýkať. Na zošíťaš. Oldies but goldies. A štartuje. Teraz jak grafička. Hrdina tohto dňa. The best sankar. Je to smrteľne nebezpečné, máte to Best povolené. greciak, by som povedala. Chceš si zarobiť? Ešte ja som mal strašnú strach. Lebo ten diecko tam ostalo, vieš. A ja nejak ho naberiem s týmito pankami, tak po ňom. Ale dobre, to dobrá rýchlosť to je. Na dole sa to končí, tam je taký schod, vieš. Ako? Priniesol si cieľ tu? Jasné. My sme už všetky sanky rozbili, vieš, takže... Počkaj. Ale musí je zdvihnúť toto tu na nohy zobrať. No, to už lepšie vyzerá. Zase 9 ľudí. Pozor! Chutí, chutí. Ale bol tam jeden tak stále gripal, že? No však to ten taký malý chalan, že aha, to bolo... Zdržia sa. Oho. Dobre. Pomodlíme sa, či nie? Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Požehnaj, Pane, nás tieto dary, ktoré stojíš, to si budeme požívať skrze Krista, nášho Pána. Amen. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ja som si myslel, že keď klobásy, také... No aj my, teraz sme sa o tom bavili. Tu sú také prstíky. Dobre sú? Určite. Ako voňajú dobre. Keď si hladný, tak všetko je dobré. Dobre. Ale ja mám správa.